Žiadne menenie výpovede ani rušenie. Dávam ti poslednú možnosť. Buď alebo. Vypadni! Martin, prepáč, že ti volám, ale mám súrnu prosbu. Nie moja. Martin nepríde. Bo Karen si mi odkázal, že neprídeš a že nám nepomôžeš. Ty si povedala, že neošetrím zranenú ženu? Včera ťa tam ťahali kvôli nejakému škrabancu. Ako som mala vedieť, že je naozaj dobitá? Ty si to hlavne nemala čo riešiť bezo mňa. Ako som mala vedieť, že ťa neťahá táto na nejaké stredko? Prepáč, nepotrebujem tvojho priateľa ťahať na nejaké stredko, ale nehovor! Karin, prosím ťa. Mám totiž svojho. Čo je zač ten s tými hotelmi? Emigrant s nostalgickými spomienkami na svojho otca a z nenávisťou voči komunistickému režimu. No, a tadiaľ cesta nevedie? Priznávate, že ste bývalý agent EŠTB, ktorý v minulosti donášal na rodinu Dolinských? Môj otec nie je žiadny agent a na nikoho nedonášal, áno? Emotívna obrana. A dosť, vypadnite! Vypadnite von! Ja som taký debil, ja som tú kameru mal rozbiť. Tak to si mal. Tie materiály, čo natočil, to môže byť problém. Šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musím tam prísť, že nás dá, že sa raz nájdem, zatiaľ však neviem sa nájsť. Ďakujem, že ste prišli. Prišla som, ale dopredu vám hovorím, že nemám najmenší dôvod, prečo by som tú reportáž neodvysielala. Chcete odvysielať také závažné obvinenie na základe falošných dôkazov, pretože ten spis je falošný. Chápem, že sa vám to nepáči, ale ten spis je určite pravý. A odkiaľ máte tú istotu? Bola som si to overiť na Ústave pamäti národa a potvrdili mi, že ten spis vyzerá naozaj dôveryhodne. Vyzerá? Takže vy to neviete na 100%? Pozrite sa, ja si robím len svoju prácu. Spis Ivana Dolinského sa stratil už dávno. Ústav pamäti národa nemá kópiu. Odkiaľ môžu vedieť, že to nie je podvrh? Potvrdili mi, že vyzerá naozaj autentický. Prečo by som im mala neveriť? Ja tomu neverím. Prepáčte, ja áno. Prosím vás. Dajte nám aspoň trochu času. Otec je po infarkte. Videli ste, ako je na tom zle. Je mi ľúto, že váš otec má zdravotné problémy. Pokúste sa to aspoň odsunúť, aspoň o pár dní, kým mu nebude lepšie. Dobre, s odvysielaním chvíľu počkáme. Ďakujem. A ešte niečo. Ešte? Nevyhovela som vám snáď už dosť? Ak mu bude lepšie, tak k tomu materiálu chce pridať svoje vyhlásenie a ja tiež. To ma len poteší. No počkajte ešte. A viete o tom, ako sa ten spis dostal na váš stôl? Ten spis nie je celý, je to len niekoľko strán a našla som si ich u nás v redakcii na stole. Nehnevajte sa na mňa, ale nemali by ste sa snažiť zistiť, ako sa ten spis na váš stôl dostal, alebo prečo? To nie je vždy nutné. Takže ste sa o to ani nepokúsili? Samozrejme, ale ako sa u nás hovorí, zdroj je vždy anonymný. A? Nech sa páči. Ďakujem. Za málo. Nechcete ešte niečo? Kde to je? Počúvaj, mal by si oddychnúť. V poriadku, tak si to nájdem sám. Vyhodil som to. Nechcel som, aby si sa rozčuloval. No tak ma nerozčuluj. Kde to je? Počúvajte, vy si myslíte, že keď ma budete chrániť ako také malé decko, že mi tým pomôžete? No. Tu máš. Ale ak ťa z toho klepne, ja ťa ratovať nebudem.
Stanislav Rozner, agent pod krycím menom Vinár. To je blbosť. To nie je možné. Nikdy som im nič podobného nepodpísal. 1988. Agent Vinár hlási, že sa na poslednom stretnutí nič zásadného o emigrácii nedozvedel. Mal bežný rozhovor s Ivanom Dolínským ohľadne srdcovej choroby jeho ženy. Lekári jej nedávajú veľkú šancu. 10.2.1988. Agent Vinár vyjadruje nespokojnosť, lebo znova nič podstatné nezistil. Ivan sa mu akurát zveril s tajomstvom, že svojej chorej žene chce kúpiť zánovnú dáciu, aby sa nemusela vo svojom stave príliš namáhať. Žiada Vinára, aby to nikomu nepovedal, lebo to má byť prekvapenie. Toto nechápem. Odkiaľ to mohli vedieť? Ivan ti o tom hovoril? Hovoril. 15.2.1988 agent Vinár hlási, že konečne sa Ivan rozhovoril o úteku do Nemecka. Má všetko pripravené, koncom mája odchádzajú, v júni jeho ženu v Nemecku zoperujú. A presne toto mi Ivan povedal. A že ja som to Eštebakom nepovedal! Ani slovo z tohto nie je moje. Je možné, že o tom Ivan hovoril s niekým ďalším? Nemal nejakého iného blízkeho priateľa, ktorý ho mohol udať? Ja neviem. Som bol presvedčený, že verí iba mne. Ale veď o tom, čo Ivan pripravuje, si nehovoril ani mne. A vždy sme sa rozprávali na takých miestach, ktoré nemohli odpočúvať. Tak kto je potom ten skutočný udavač? Lebo ty, agent Vinár, nie si. My vás neplatíme za to, aby ste boli ľudská. Ale vy ste to nevideli, ten pán skoro dostal infarkt. Tú reportáž odvysielate tak, ako sme sa dohodli. To je všetko. Ak sa tomu Roznerovi niečo stane, budem ho mať na svedomí. Možno by si mala viacej myslieť na seba. Chcem mu dať len trochu času. Do vysielania to pôjde neskôr. Ale pôjde. Andrejka, odvysielate to hneď. Pokiaľ sa nemýlim, tak si rozvedená, máš 2 malé deti. Ako ich chceš uživiť, keď budeš nezamestnaná? Ahoj. Dobrý deň, dúfam, že nevyrušujeme. Práve som na odchode. Deje sa niečo vo vinárstve? Nie, sme tu kvôli niečomu inému. Potrebujeme hovoriť s tvojim otcom. O čom? O minulosti. Je to naozaj veľmi súrne. On o vašej návšteve vie? Možno ste mu mohli najprv zavolať, nie? A myslíš, že by to malo nejaký zmysel? Mohli by ste mu, prosím vás, povedať, že sme tu? Nemám z toho dobrý pocit. Nemyslím na ňu, ale na nášho otca. Nemám záujem sa s vami ani stretávať, ani viesť rozhovory. Prepáčte, že sme vás takto prepadli, ale je to naozaj veľmi dôležité. Ak ide o podnik, je vo vašich rukách. Nejde o podnik, ide o niečo dôležitejšie. Nech sa páči, sadnite si. Mám tu ostať? Nie, to nie je nutné, Ninka. Páni sa dlho nezdržia. Počúvam. A vedeli by ste si spomenúť, či bol ešte niekto iný okrem nášho otca, kto vedel o tom, že chcete manželke kúpiť dáciu? Nikto.
A odkiaľ to viete vy? Odtiaľto. O týchto veciach nevedel nikto iný, len váš otec. No to je neskutočné. On bol schopný povyťahovať na nás tie najchúlostivejšie veci, tak to som netušil. Pán Dolinský, je nám to naozaj ľúto a... Mária Dolinská používa francúzsky parfém, ktorý jej poslala kamarátka z Paríža. Vyjadrila sa, že slovenská kozmetika je nekvalitná, čím dáva jasne najavo svoje imperialistické cítenie. Ivan Dolinsky povedal, že jeho sexuálny život s manželkou je neuspokojivý, lebo je chorá. Dôležitejší preňho je ale jej zdravotný stav. Nad takéto veci sa dokáže povzniesť. No. Ja som vždy tušil, že váš otec, prepáčte, je sviňa, ale toto je ešte horšie, ako som si celé roky myslel. Prosím vás, skúste si spomenúť. Možno vám tie veci vyklzli náhodou aj pred niekým iným. Veľmi by nám pomohlo, keby ste si spomenuli. Vy sa so svojimi sexuálnymi problémami zdôverujete hocikomu? Roztrubujete ich len tak po krčmách, náhodne okolo idúcim, lebo ja nie. Ja som sa o svojich najintimnejších veciach bavil vždy so svojím najlepším kamarátom a to bol Stano Rozner. Takže sa nepokúšajte dokazovať jeho nevinu. Vy ste možno slušní, normálni chlapci, je mi vás ľúto, ale už sa konečne zmierte s tým, že váš otec je udavač. Na zlomené srdce je najlepšia čokoláda. Čokoláda? Čo som ja nejaká baba? Z toho aspoň nebudeš mať opicu. Pripadám si ako totálny debil. No vidíš, fňukáš ako baba. Keď mi je naozaj mizerne, tá láska, to je hrozné. Hrozné čo? No vidíš, aspoň vieš, ako sa cíti polovica obyvateľiek nášho mesta. Môžem? Idem sa radšej opiť sám do svojej izby. Musela si zlomiť srdce práve môjmu bratovi? Ja som nechcela. Nechcela. Pozri sa na ňo. To rande od teba naozaj nebolo fér. Odkedy prišiel Martin, mám pocit, že čokoľvek urobím, každému ublížim. Nebol to Martin, kto išiel s mojím bratom do Viníc. Prepáč. Všetci prepáčte. Ja ti to prepáčim. Ale až o chvíľu. Čo ak má Dolinský pravdu? Čo ak je to tak, ako si myslí on? A co nemyslíš vážne? Myslím, nemyslím, neviem si to vysvetliť inak. Tie papiere sú podvrh. Alebo sa niekto vydával za nášho otca, alebo ja už neviem. Ale niekomu sakra záleží na tom, aby sa to práve teraz vyťahlo. Rád by som tomu veril. Ty o čom rozprávaš, Peter? Hádam to teraz nevzdám. Ja nájdem dôkaz, že Dolinského natrel niekto iný. Náš otec nie je nejaký agent, vinár. A to priznanie z neho vymlátili, rozumieš? Na mňa, dobre? Záleží mi na tom rovnako ako tebe. Náš otec nie je nejaký donášač.
Ten, kto to tej redaktorke podstrčil, pozná pravdu. To nie je žiadna náhoda. A to musí byť aký hajzel ten človek. A prečo teraz? Práve teraz sa snaží očierniť našu rodinu. Celé je to jedno veľké svinstvo. Počúvaj, ty sa postaraj o firmu a ja sa postaram o toto. Jasné, ale keby čokoľvek som tu, dobre? No konečne. Tak čo? Rozlúčka s vašimi a ideme? Ja nejdem do Prahy, Karin. To nemyslíš vážne. Musím tu ostať a zistiť, kto udal Ivana Dolinského, lebo ten človek sa pravdepodobne snaží zničiť môjho otca. Takže ty nejdeš so mnou do Prahy? Martin, toto nie je fér. A podľa mňa nie je fér, ako na mňa tlačíš. Ak chceš ísť do Prahy, nech sa páči, ja ti nebudem brániť. Ale ak tu chceš zostať, tak ja budem rád. A ako dlho tu chceš zostať? Kým nevyriešim, čo treba. Bože, Martin, ty sa naozaj chceš hrať na nejakého smiešného detektíva? Zbláznil si sa? Chcem pomôcť svojmu otcovi. Ale veď ty si lekár. Máš pravdu. A preto spojím dve užitočné veci. Čo? Aké dve veci? O čom to hovoríš? Môj otec potrebuje pomoc a vy zase potrebuje doktora. Toto nemyslíš vážne, však nie. Čo je na tom také nepochopiteľné? Takže, počkaj, takže ty chceš zostať tu, hľadať nejaké dôkazy a zároveň ordinovať tu vo vínom? Áno, Karin, presne to chcem. Ale veď ty si chirurg pre Boha. Tvoje miesto je v Prahe, nie tuto medzi nejakými zaprdenými, spotenými sedlákmi s chrípkou. Pekne, Karinka. Teraz aspoň viem, čo si myslíš o mieste, kde som sa narodil. A o ľuďoch, čo tu žijú. Nie, Martin, počkaj, prepáč. Nie, nemyslela som to tak. Mimochodom, ešte jedna vec, čo sme si nevyjasnili. To, ako si sa správala k Ildiko, tak to ani neriešim, lebo to je neodpustiteľné. Ale nikdy, rozumieš, že nikdy nikomu neodmietni moju lekárskú pomoc, rozumieš? Karin, pochopila si to? Prepáč, že idem tak neskoro, ale inak sa nedalo. Miro odišiel z domu až teraz. Stano už spí. Bol unavený, tak si išiel skôr ľahnuť. Som mu priniesla buchty. Prosím ťa, odkáž, že sú odo mňa. Dobre. V detstve ich mala rád. Dobre. Sadni si. Voňajú úžasne. Dáš ti trošku čaju? No. Čo tu buntošíte? Teraz sa chodí na návštevy. Ja vás nechám. Tak dáš si so mnou aspoň čaj? V mojom vlastnom dome ma čajom ponúkať nemusíš. Dáme si radšej likérik. Ja už som si zbalila aj nočnú košelu. Sakra. Kde je? Volá tvoj agent. Nemám chuť s ním hovoriť. Dnes už nemám chuť s nikým hovoriť. Ahoj, Reny. Vieš čo, Karin už spí. Prosím? Viete čo, zavolajte jej zajtra ráno. Dobre, do počutia. Čo chcel Reny? To nebol Reny. To bol nejaký Čech, Karel.
Z modelingovej agentúry, len nechápem, prečo volá tak neskoro a hlavne z raného mobilu. Karel? Už viem, kto to je. To je Renyho kamoš. Asi sa mu vybil mobil, alebo čo. Aké sú? Lekvár je z obchodu. Sama som ho robila. Maslo si dala? Ale nie je to umelohmotové, čo teraz predávajú. Nie, mami. Obyčajné, poctivé maslo, ako si ma vždy učila. Takže si na mňa predsa len nezabudla. Aj tak si mrchavá. Toľké roky ma obchádzaš. Vieš, že Miro mi nedovolil, aby som sa s tebou stretávala. A čo, ty nemáš vlastnú hlavu? Keby to bolo také jednoduché. Prišla by som za vami hneď, ako ste sa vrátili. Ja mám jeden nápad. Nie je... Ale je dobrý. Rozveď sa s ním. Rozveď sa. Deti sú už veľké. Časy sa zmenili. Už nie si Kuláková dcéra. A vôbec. Rozveď sa. To nemôžem. On by mi to nikdy nedovolil. Ako môžeš s takým človekom žiť toľké roky? Keby si tie buchty nenapiekla, ani by som neverila, že si moja dcera. Mami. Toto na mňa neskúšaj, Karel. Prečo mi vyvolávaš z Renyho mobilu? No tak to máš pravdu. Šibe ti? Už mi sem nikdy nevolá, rozumieš?
Ešte dnes som bola v tom, že sa vraciam naspäť do Prahy. Ale musím tu zostať. Hneď ako sa vrátim, tak sa ti ozvem. Sľubujem, určite, fakt, naozaj. Tak sme dohodnutí. Na teraz mám dovolenku, áno? Dobre, ďakujem, dovidenia. To bol ten Karel. Ale už je to vybavené. A ty prečo vlastne nespíš? Naozaj tu chceš so mnou ostať? Martin, moje miesto je tu. Pri tebe. Prepáč mi, prosím. Veľmi ma mrzí, čo sa dnes stalo. Veľmi ťa obdivujem. Vážim si tvoju robotu. A som pyšná na to, že ako lekárovi ti tak záleží na ľuďoch. Ospravedlnenie sa príjma. Mami? Katka má novú tetovačku. Tetovačku? Na ramene. Je senzačná, ale nie naozaj sná, akože len to tak vyzerá. Aha. No a čo tam má vytetované? Draka. Ale ja by som si dala niečo iné, napríklad delfína. Lauri, mne sa strašne nepáčia tetovačky. Najmä nie na dievčatách. Mami, prosím. Ale nie, no tak nemusíš mať všetko to, čo ostatní. Ty mi nikdy nič nekúpiš. To nie je pravda. Je. Ani tú mikinu si mi nechcela minule kúpiť. Lebo stála 80 eur. Pochop, že na to nemáme peniaze. Ale veď detko má firmu. To ešte neznamená, že sme bohatí. Lauri, tvoje spolužiačky majú 2 rodičov. Ja som na to sama. Pochop, že ti nemôžem kúpiť proste všetko to, čo majú tvoje spolužiačky. Ale veď tetovačka vôbec nie je drahá. Tu ide o princíp. Keď zajtra bude mať Katka niečo drahé, tak čo? Čo potom? Budem to musieť kúpiť? Nech sa páči. Ďakujem. Si vyrástol. Ani sa mi veriť nechce, že prešlo toľko rokov, odkedy som ťa vozievala v kočíku. Škoda, že sme sa prestali stretávať, teta. Prosím ťa, nehovor pred Mírom, že k vám chodievam. Keby niečo, videli ste ma naposledy v kočíku. Mirko, Martin sa ťa prišiel na niečo opýtať. Čo tu tento robí? To kvôli nemu si ma volala? Dobrý deň. Dobrý deň. Vraj záňate do vinného doktora, tak rád by som to miesto prijal. Pokiaľ viem, tak ty si plastický chirurg, nie? Odkedy sa ti zachcelo liečiť angíny? Nie, vyštudoval som všeobecné lekárstvo. Špecializoval som sa až neskôr. Mal by si mu dať šancu, Mirko. Je mladý, ľudia sa potešia mladému lekárovi. No, hlavne skôr narodené paničky však. Taký, ako jeho, si šancu nezaslúžia. Ale ľudia z vinného nemôžu za to, že vy máte zlé vzťahy s mojou rodinou. No, výborné, ešte aj drzí. Typický Rosner. Ľudia z vinného potrebujú doktora. A ja nemám pocit, že by na to miesto stáli rady. Tak dobre počúvaj, mladý. Ty to miesto nedostaneš. Aj keby si bol jediný lekár na celom svete. Rozumieš si tomu? Nech sa páči. No, ukážte to tu. Dobre. Tu sa mi to páči, celkom pozdáva. Restoráne je tak, jak som to asi predstavoval. Môže byť, to sa mi pozdáva. Výborne. A na aký účel by ste to chceli? Chcel by som predávať sliepky. Doteraz predávam malom, ale tu sa mi zmestí o mnoho viac, tak by som mohol takých 100-200. Prepáčte, ale tu ste vo vinárskom závode. Tu sliepky nemôžeme povoliť. A prečo? Sliepky sú veľmi nehygienické. A jak nehygienické? A na tanieri pečené kurátko, maslo z ručku, to je hygienické? Viete čo, tak to tu nechajte.
A máme ešte nejakých záujemcov? Kosačky na trávu. Ostatní už ani neprichádzajú do úvahy, ponúkajú príliš málo, to by sa nám neoplatilo pre nás. No, ale toto nevyzerá ako sklad, to je skôr kancelária alebo nejaká ordinácia. Jak by si to mohol prenajať nejaký zubár? Myslíte? Nie. Nie, zubára už vo vinnom máme. No tak skúste niečo vymyslieť. Tak ja neviem, čo keby sme si ten priestor prosto nechali a vymysleli by sme mu nejakú funkciu? A jedine v prípade, že to bude rentabilnejšie ako prenájom. Dobre. Bystro. No, bol som za Petránskym a vyhodil ma. Prečo? Veď na to miesto nikoho nemajú, či majú? Ale samozrejme, že nemajú. Iba, že som Rozner. Á, tak tomu hovorím objektivita. Ale bol som aj za súčasným primátorom a ten ma tu chce. No, tak je to vybavené, nevykašli sa na celého Petránskeho. Ale prosím ťa, tá ambulancia je v zúfalom stave. Tam zateká, steny sú tam plesnivé. A keď som sa opýtal, prečo to neopravia, on že na čo? Aj tak je tam narušená statika. Ako môžu chcieť, aby niekto v takýchto podmienkach ordinoval? Jedine, že by som si to dal opraviť na vlastné náklady. Poď so mnou. No poď. Mami, Vanessa už má tiež tetovačku a Tereza ju bude mať zajtra. Povedala som, že nie. Ani keby sa si na ňu sama ušetrila? Nie to hlúposť. Peniaze treba míňať na užitočnejšie veci. Ale ja ju strašne chcem a majú ju všetci. Lauri, maminka má pravdu. A okrem toho, keď ju majú všetci, tak to už nie je originálne. Ale ide o to, že mama mi nikdy nič nedovolí. A ani Julinku mi nechcela dovoliť a jak ju teraz miluje. Žiadna tetovačka. Dobre? Naozaj je to úplná zbytočnosť. Okrem toho, dievčatám to vôbec nesvedčí. No. A už nechcem počuť ani žiadne prosíkanie. Ahoj. Ty čo tu chceš? Prišiel som si zobrať Lauru k sebe na pár dní. Laura s tebou nikam nepôjde. Mohol by som sa pokúsiť ju o to presvedčiť sám? Ty s ňou sám nebudeš ani minútu. Aj keby som si mala zavolať na pomoc chlapov z Vinohradu, aby ti v tom zabránili. Bude lepšie, keď odídete. Nevidíte, že sa vás dcera bojí? Ja nie som až tak hlúpy, za akého ma pokladáte. Idem. Čo to malo znamenať? No, neviem. A sem, keď dáš priečku, môžeš mať čakáreň. To je úplný luxus. No. Dokonca sa mi sem zmestí aj gauč. Keby si ma náhodou z domu vyhodil. A môžeš robiť rovno aj podnikového lekára. Sám si videl, že tu máme rôzne úrazy. Počúvaj, Peťo, mne sa nezdá toto dobrý nápad. Aby som mal ordináciu práve v týchto priestoroch. Chápem. Ty, ale ako sa chceš vyhnúť Nine Dolinskej, keď si sa rozhodol ostať v dedine, ako je Vínne? Máš pravdu. A vlastne je to úplne jedno. Lepšie si sa rozhodnúť nemohol. Ja vieš čo, ja sa začínam už aj tešiť. No a babka bude mať konečne lekára, po akom túžila. Ako sa vám podarilo vyhnať toho Gaunera? Odišiel sám, keď videl, že sa ho Laura zľakla. Asi si vstúpil do svedomia. No, to pochybujem. Mami, môžem ti ukázať môj sloh? Samozrejme. Tak ja pôjdem. Ešte mám nejaké povinnosti. Môžem vás odprevadiť? No, ak nemáte nič iné na programe. Tak nemôžem vás nechať samú. A odkedy si taký gentleman? Odjak živa. Len teraz mám kopu času, tak sa môžem prejaviť. Ahojte. Ahoj. Prosím ťa, nevidel si Ďura. Ahoj. Ahoj. No, od obeda ešte nie, ale
Keby vedel, že ho tu budeš hľadať, určite príde do roboty už na 6. To som naozaj nepotrebovala počuť. Je tu, alebo tu nie je. Potrebujem ho kvôli chladeniu. Určite tu je, ale ty si sa ma spýtala, či som ho nevidel. Prosím ťa, kde by som ho mohla nájsť? No, kde asi? Tu zašívané ste vypratali. Ale to neznamená, že ju nevyužívame. Inak nejaký nábytok by sa mohol doniesť aj z pôvodnej ordinácie. No, aj pôvodná sestrička bude rada, keď sa presťahujete. Čo, pekná? Oj, pekná. Pekná dáma v starších rokoch. Ty tu budeš ordinovať? Práve sa bavíme o tom, ako to tu zariadíme. Musím ísť do kancelárie, potom to preberieme. To sa ti zdá byť dobrý nápad, aby sme robili na jednom mieste? Viem, že moje správanie sa nedá ospravedlniť. Už sa to nebude opakovať. Ešte včera ste odchádzali do Prahy, povedala tvoja priateľka. Rozmyslel som si to. Aha. Takže ťa tu teraz budem vídať každý deň. A ja som si len prenajal tento priestor, to je všetko. Vlastne ti do toho nemám čo hovoriť. Chvála Bohu, že nie som chorľavý typ. Ja nevidím dôvod, prečo by som ti mal prekážať. A hlavne teraz, keď si šťastne zadaná. Prosím ťa, ty už nič nehovor. V našom dome bývame ja, moja mama, detko Ivan, detko Zoli, Nina a môj psík Julinka. Je tu vždy pekne a príjemne a som rada, že tu môžeme bývať všetci spolu. Ahoj, Lauri. Poď, pobal si veci, ideme na výlet. Ty čo si dovoluješ? Čo si dovolujem? No čo si to dovoluješ? Iba to, na čo mám právo. Poď, ideme. Laura s tebou nikam nepôjde. Ale pôjde. Veď sa ťa bojí. Preboha, pozri sa na ňu, ty to naozaj nechápeš? Ja som si myslel, že to nebude treba, ale s tebou sa nedá. Poďte, prosím. Toto, čo to má znamenať? Klasický postup. Matka bráni otcovi stretávať sa s dieťaťom. Tak som si priviedol oficiálnu pomoc. No poďme, ideme. Ja ju s tebou nepustím, ani keby si zobral na pomoc celú armádu. Ale pustíš. Musíš, podľa zákona. No poďme už. Kašlem vám na nejaké zákony! Preboha, pozrite sa na ňu, v akom je stave. To všetko kvôli nemu. To všetko kvôli tebe. Keď budeme spolu sami, tak ju to prejde hneď. Pobalíš ju ty alebo ja? Ja ju s tebou nepustím. Pán Riečny má právo byť so svojou dcerou o samote. Áno. A vy... Máte deti? Keby ich matka týrala, pustíte ich s ňou. Aha. Zákon je zákon. A čo sa stane, ak vám v tom zákone zabraním? To by som vám neradil. Vás predvolajú na políciu a dcéra bude musieť ísť tak či tak. Môžem ju ísť aspoň upokojiť, alebo mi ju vezmete násilím? Ale pokojne ju pobál. Ja mám čas. Mami, ja s ním nechcem ísť. Ja viem. Ale budeš musieť. Ale ja nechcem. Zlátinko, no tak neboj sa. S ockom ti bude určite fajn. Ale ty klameš. Neklamem, láska moja. Keby si teraz s oteckom nešla, tak by sme mali strašne veľké problémy. Musíš byť státočná. Dobre, neboj sa, ocko bude k tebe určite dobrý a nič sa ti nestane, áno? Len mi buď státočná, áno? Tak, ja ti zbalím. Ja ti zbalím zo pár veci, dobre? Neboj sa. Mám nápad.
Vraj si ma hľadala. Áno, ja... Chcela som sa ospravedlniť za to rande. Kašli na to. Mňa to prejde. Takže už si zase v pohode? Nie celkom, ale snažím sa. Sú aj vážnejšie problémy ako ten môj. To je ale úžasné zistenie. Áno, je. Ja ťa síce milujem, ale nebudem tlačiť na pílu. Počkám a uvidím. Takže budeme aspoň kamoši, ako predtým? Ešte lepší. Poď sem. Už sme hotové. Môžeme spolu vyraziť. Konečne. Tak. Počkaj. Ty sa niekam chystáš? Rada by som šla s vami. Ja si myslím, že by sme si mohli urobiť taký spoločný rodinný výlet. Vidíš, ja si to nemyslím. Ja chcem byť so svojou dcerou sám. Ja si myslím, že na začiatku bude určite lepšie, keď pôjdem aj ja. Chceš mi brániť, aby som bol so svojou dcerou o samote? Ty si už niekedy myslel na to, čo je dobre pre Lauru a nie len pre teba? Ale veď ja na to myslím celý čas. Ja si aj tak myslím, že bude lepšie, keď pôjdeme spolu. A ja si to nemyslím. Prosím ťa. Nie! Poďme. Laura. Môžeš nám zavolať. A presvedčiť sa, že je v poriadku. A kde budete? U teba? Môžem ju prísť pozrieť? Ešte neviem, kde budeme. Môžeš mi zavolať. Hovorím. Dobre, tak kedy mi ju prinesieš späť? Kedy mi ju prinesieš? Chodí do školy, potrebujem vedieť, kedy bude doma. Ja neviem, prečo robíš zo mňa idiota? Nerobím z teba idiota. Robíš zo mňa idiota. Povedz mi, kedy ju V nedeľu môže byť? naspäť. No. Toto je podľa vás v poriadku? Toto? Núť dieťa odísť s otcom, aj keď ona evidentne nikam nechce ísť? To sa utrasie. Deti stále plačú. Laurinka, však si môžeš zobrať zo sebou aj svojho psíka, keď chceš. To je výborný nápad. Zoberieš Julinku, dobre? Ona ťa bude chrániť, láska moja. To čo tým chceš teraz naznačiť? Nič tým nechcem naznačiť. Budeme si volať, áno? Nezabudni mi volať. Bude to v poriadku. V nedeľu sa mi vrátiš a ja ťa prídem pozrieť. Dobre? Dobre, ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim. A ja ťa ľúbim. No poďme. Poď. To je už pekne dávno, čo som si s nejakou ženou vyšiel na víno. Som rada, že ste sa nechali nahovoriť. Ale po tomto poháriku už budem musieť ísť. Bojím sa o Evu. Rozumiem. Tak ste starostlivý otec. Tak mal som byť starostlivejší, keď si ho brala. No, to si predsa nemôžete vyčítať. Také typy ako robot, tak tie vedia svoju agresivitu veľmi dobre maskovať. Prepáčte, mohli by ste to dať hlasnejšie? Ďakujem. Šokujúce informácie, ktoré na celú transakciu vrhajú nové svetlo. Ukázalo sa, že známe tváre slovensko-českého víneho biznisu sú namočené v nechutnej udavackej kauze. Viac v exkluzívnej reportáži. Podvody, udávanie a spolupráca s EŠTB. To, čo na prvý pohľad vyzerá ako priateľská pomoc a snaha zachrániť známe vinárstvo, vyzerá v skutočnosti úplne inak. Odhalili sme pre vás odvrátenú tvár podnikateľa Stanislava Roznera. Ivan Dolinský je geniálny vinár. Patrí medzi najlepších v regióne. To, čo on dokázal so svojím vinárstvom, to je technologický aj architektonický skvost. Čo to má byť? Je to výňatok spisu EŠTB o kauze Dolinský, ktorá jasne dokazuje, že Stanislav Rozner na Ivana Dolinského v minulosti donášal. Čože? Odkiaľ to máte? Čo vám hovorí krycie meno vinár? Vypnite tú kameru, odkiaľ to máte? Vypnite to!
Pán Rozner musí mať asi pádny dôvod na kolaps, nie? Priznávate, že ste bývalý agent EŠTB, ktorý v minulosti donášal na rodinu Dolinský? Nie je žiadny agent a na nikoho nedonáša, rozumiete? Emotívna obrana Roznerovcov evidentne... Vidíte to? Zakazujem vám použiť čokoľvek, čo ste natočili! Vypadnite! Spojenie podnikov Rozner-Dolinský má teda prekvapivé pozadie. Ukázalo sa, že fúzia prebehla podvodom. Ivana Dolinského podrazil vlastný syn manipulovaný Roznerovcami. Navyše sa objavil dôkaz, že Stanislav Rozner bol agentom EŠTB, ktorý na Ivana Dolinského v minulosti donášal. Zabránil mu tým v plánovanej emigrácii a spôsobil tak smrť jeho manželky, po ktorej ostali 3 siroty. Stanislav Rozner v súčasnosti vlastní 51% podniku Víno Dolinský a tak de facto završil zničenie života svojho údajného priateľa. Andrea Mesárošová pre televíziu Markíza. Keby som to bol vedel, ani by som sa odtiaľto nepohol. Nič by si nemohol robiť. Vôbec nič. Čo je toto za svet, že taký gazember môže všetko a slušní ľudia nič? Pôjdeme za nimi hneď, ako sa ozvú, kde sú. Dobre? No. Haló? Áno, pardon, ja som čakala niekoho iného. Nie, v poriadku, ja tam hneď prídem. Áno, Dovi. Kam chceš ísť, Evike? Idem do vinárstva. V takomto stave? No tak mu vysvetli, čo sa deje. To je úplne jedno, kde som. Všade mi je rovnako príšerne. To bude dobré. Evike. Áno, pán primátor. Sme dohodnutí. Ďakujem, Devi. Už presne viem, čo urobíme s tým nevyužitým skladom. Dostal som výborný nápad. Čo je vám? Nič. Eva, čo sa stalo? Pardon, ja mám trošku problém. Bude v poriadku, len mi hlavne povedzte, čo sa stalo. Prepáčte. Pardon. Je toho len na mňa teraz trošku veľa, ale... Pardon. Nechcete mi povedať, čo sa stalo? Eva? Takže... Sadnite si. Teraz mi pomaly poviete, čo sa stalo, dobre? Možno vám budem vedieť pomôcť. Nemá absolútne žiaden zmysel, aby ste tu v tomto stave ostávali, dobre? Takže teraz choďte domov a oddychnite si. Zostanem tu. Ste si istá? Ako myslíte? On mi ju vzal. Kto koho? Môj muž. Vzal mi dceru. Nová sestrička. Je pekná? Teraz budeme asi každý deň spolu, tak volajte ma Martin. Možno aj bude musieť. To vaše meno sa mi veru nespája s dobrým. Čisti si tu ďalej tie zasraté demižony pre toho eštebáka. Ale u mňa si skončil. Ja som vlastne prišiel iba preto, aby som vám oznámil, že z nášho kontraktu nič nebude.